S prichádzajúcou jarou prilieta aj mnoho vtákov z teplých krajín. Nevhodnou potravou im môžeme na miesto pomoci uškodiť. Ak ste doteraz vtákom hádzali zvyšky pečiva či sušienky, už to nikdy nerobte. Spôsobuje im to zažívacie problémy. Ak toho zožerú viac, môžu zahynúť, pretože to nie je ich prirodzená potrava. Obilniny, pšenica, slnečnica, kukurica, teda týmto by sme mali krmiť alebo ich miešankami. Tieto miešanky sú voľne dostupné v obchodoch pre chov vtákov a zvierat. Čoraz väčším problémom pre vtáctvo je výrub stromov, a to najmä teraz na jar v období hniezdenia. Pre život potrebujú dutiny stromov, polné druhy nejaké chránené miesto na zemi, iné druhy kroviny, ba aj nory vyhrabané v hlinitých stenách pri brehoch riek. Vtákom ubúda jednoducho prirodzených z hniezdí, z potravinová základňa, preto klesajú tieto populácie. Zisťovali sme, čo okrem príkrmov a stavania búdok môžeme urobiť pre lepšie podmienky na život vtákov. Pomôžeme určite aj tým, keď zamedzíme nejaký ten výrub a pomôžeme vysadiť nejaký ten krík alebo strom. Naša príroda je úžasná. Pokiaľ sa jej naučíme rozumieť a chrániť ju, tak budeme mať stále čo obdivovať. Pri príležitosti Dňa Zeme, ktorý bol 22. apríla, Trnava osadila v kamennom mline informačnú tabuľu o vtáctve. Vraví o zákaze krmenia a poukazuje na možné riziko uhynu daných druhov nachádzajúcich sa v tomto území. Tento rok sme pre pandémiu Deň Zeme neoslavovali. Vo vzťahu k živočíchom je ale dôležitý každý jeden deň. Super na tom je, že sa vlastne zapojí môže každý z nás, a to napríklad recyklovaním doma, alebo uprataním svojho okolia, alebo napríklad len zasadením nejakých rastliniek. Existujú stránky, na ktorých nájdete rôzne zaujímavosti o vtáctve a našej planéte. Napríklad BirdLife.sk alebo Kukaj.sk. Uvidíte na nich aktuálne živé prenosy z prírody a množstvo užitočných informácií. Hovorí sa, že príroda je terapia zadarmo, tak si uvážme. Natália Pilátová, Mestská televízia Trnava.